teraz už viem aj trošku po východňarsky. Zmenilo sa niečo v tom, ako si chodila von, alebo že si začala s nimi piť? Že tam no, pri nejakej konverzácii sa ma opýtali, že kedy plánuješ odísť na dôchodok? A ja, že však v júli. A proste, a všetci sa začali smiať. A ja, že čo sa stalo? Že som nevedela a potom som pochopila, že proste dôchodok a dovolenka pre mňa sú podobné slovíčka. A ja som chcela naučiť Ukrajincov po slovensky tak, aby oni mali motiváciu, aby mali tie hodiny zabavné, zaujímavé. Nehač flintu do žita. Toto som nevedela a prvýkrát som to počula, fakt. A môžeš mi vysvetliť? To je také, že flinta, myslím, že to je nejaký archaizmus, nejaké naozaj také zastaralé slovičko a je to v podstate akoby, že zbraň, že nehač tú zbraň, takú nejakú pušku, alebo čo to bolo, do žita, teda nevzdávaj sa. Nevzdávaj to, proste poď ďalej a tak ďalej, vidíš, no to máme akurát takýto podcast do jazyku. Vítajte pri sledovaní alebo počúvaní ďalšej epizódy podcastu Áno tak. Sú to rozhovory s Ukrajincami, ktorí našli svoj nový domov práve tu, na Slovensku. Spájame tak dva svety a hľadáme to, čo máme spoločné, no a zároveň predstavujeme príbehy ľudí, ktorí obohacujú našu spoločnosť. Jazyk. Brána do cudziny. Keď ho niekto nevie, má sa asi dosť ťažko. Zároveň, keď sa ho niekto naučí, tak môže považovať tú novú krajinu za svoj druhý domov. Ako je to teda so slovenčinou a Ukrajincami? Čo má spoločné slovenčina a ukrajinčina a ako Ukrajincom vysvetliť rôzne zapeklité slovenské porekadlá a frázy. Aj o tom sa dnes budem rozprávať s Anastásiou Štík, zakladateľkou online jazykovej školy, ktorá vzdeláva svojich krajanov a učí ich slovenčinu. Vítaj. Ahoj, teším ma. Veľmi rada som, že si ma pozval. Super, som veľmi rád, že si prišla a poďme hneď na to. Slovenčina, ukrajinčina, no tak sú si fakt blízke a máme taký pocit, keď počujeme my Slováci Ukrajincov v uliciach, v autobuse, alebo sa nám to len zdá? No, reálne, keď Ukrajinci počujú slovenský jazyk, tak tiež si povedia, no, tak všetkému rozumiem, ale... Takže nie je to ilúzia, že sa podobajú, lebo reálne ukrajinčina a slovenčina majú asi 65% podobnej slovnej zásoby, ruka, hlava, noha a tak ďalej. Tieto slovíčka proste každý má rovnaké. Ale už druhá vec je povedať tú odpovedať na nejakú otázku. Toto už je komplikovanejšie a tam už sa necítiš tak sebavedomo, ako keď počuješ toto, čo ti povedia. Takže čiže tam vidíš ten taký akože hlavný rozdiel, že rozumejú, ale už hovorí podľa mňa rozumejú, ale odpovedať to je oveľa ťažšie. Nie je také jednoduché ako pochopiť. A plus tie také slovička, čo sú úplne iné, že zniejú tak, ako aj v slovenčine, naše ukrajinské, ale majú iný... No proste znamenajú niečo úplne iné. Ovocie, u nás to je opačné. Starať sa, neviem, proste pozor. To sú také slovíčka, čo naopak, že potom sa ti stane taká trapná situácia nejaká. K tomuto sa pokojne môžeme dostať k tým konkrétnym príkladom. A presne ako si vlastne hovorila, že tá slovenčina a ukrajinčina sú veľmi podobné jazyky, aspoň na prvé počutie sa to zdá. Ako teda dlho trvá takému priemernému Ukrajincovi naučiť sa slovenčinu, lebo ty sa s tým stretávaš, dnes už si teda v pozícii zakladateľky, ale aj ty si zo začiatku učila svojich krajanov slovenčinu. Tak koľko to možno tak trvá, kým získa také základy a vie sa dorozumieť také bežnej praxi? Hej, to akože záleží od toho, ako často sa učia, či je už na Slovensku alebo napríklad na Ukrajine. Ale ja keď som prišla na Slovensko, poviem taký trošku vtipnú situáciu, že mne moji spolužiaci hovorili, že stačí proste začať piť so Slovákom alebo na nejakej party a už sa naučíš za jeden večer po slovensky. No, tak to už rozumieme, že za čo nás majú, hej? No, ale ja nepijem, takže mne treba bolo sa naučiť normálne. Takže ja si myslím, že takých 3 mesiace na základnú slovenčinu, na to, aby si pochopil a vedel rozprávať v takej bežnom živote, v tých situáciách, to stačí 3 mesiace. A to si myslím, že nie je až tak veľa. A presne teraz ide jeseň, tak ja si myslím, že každý si môže stanoviť nejakú cieľ, že dám si toto, že naučím sa po slovensky proste za jeseň a to sa dá. To si myslím, že reálne, že to si dáš vlastne že do Vianoc a potom už vlastne pečieš koláče a pomenuješ ich pekne po slovensky. No, ako dlho si sa ty učila tú slovenčinu a prečo si sa ju vlastne začala učiť? Ja som sa učila po slovenčinu dosť dlho, ale pol roka som sa učila a nič som nevedela, lebo ja som mala zlú skúsenosť. Lebo si nechodila piť. No, aj to. Alebo s Ukrajincami navzájom. No, asi hej. Ale
Ja som proste mala zlú skúsenosť s tou učiteľkou a s tou metodou. Proste my sme len dávali nejaké slovička do textu a čo som vedela spraviť aj tak len logicky, ako to dať. A len sme čítali, prekladali a to nemalo žiaden zmysel. A preto som strácala tú motiváciu, lebo som nevidela výsledok, keďže neviem ani povedať o sebe niečo po slovensky, tak asi už ma to nejak demotivuje. Ale potom, keď už som... Čo sa týka tej motivácie, tak ja som mala tú motiváciu sa naučiť po slovensky práve vtedy, keď už som vedela, že proste mesiac a idem na vysokú školu na Slovensku, budem musieť tam proste sa učiť so Slovákmi a aj celkovo budem musieť tam bývať, to, čo nie je také ľahké a toto mňa presne tak naplo, asi, keď sa to dá povedať, že vtedy som sa začala učiť sama, ale... Takže poviem tak, že normálne som sa naučila po slovensky len vtedy, keď som už prišla a keď už som musela na univerzite skúšky, ústne, prezentácie a vtedy už sme mali to každý deň, takže ja už som sa musela proste. Ale ty si to teda s tým začala ešte na Ukrajine? Áno. Tam sa to začala učiť. A aké ľahké alebo ťažké je nájsť nejakého lektora na Ukrajine, vtedy, ktorý vie po slovensky? Ja som sa učila pred 6 rokmi, možno viac a vtedy to bolo nereálne, vtedy to bolo dosť ťažké nájsť normálneho lektora, preto som nevedela ho zmeniť. To, čo som mala, to som mala. Takže som sa učila aj sama už z toho, čo bolo možné dostať na internete, ale nebolo toho vtedy veľa. Lebo ty si z Dnipra, to je ako dosť na východe, že to nie je nejaká zakarpatská oblasť, hraničiaca s východným Slovenskom, že by si ešte zbehla do Košic kúpiť nejakú knihu, to si zbehla neskôr, k tomu sa hneď dostaneme, len mám pocit, že občas, keď si hovoria nejaké také vetičky, aj k prízvuku sa potom dostaneme, že sa normálne započujú nejaké také východniarské jemné také nárečie, možno len tak na konci, a možno sa mi to zdá, neviem. Trošku sa mi nalepilo na mňa toto. Aby som aj hostom teda vysvetlil, ty si študovala v Banskej Bystrici a následne si išla na 2 roky do Košíc pracovať, kde si pracovala teda ako učiteľka. Učiteľka slovenčiny a teraz si už v Bratislave. Čiže ty si reálne vyskúšala naozaj akože mix nárečí. Hej? Áno, a to sa mi veľmi páči, lebo ja už teraz viem každému, keď sa ma pýtajú, že prečo veľa či veľa, ako správne povedať, tak už viem vysvetliť prečo a kde, ako sa povie. Lebo toto som nevedela odpovedať. Fakt. Lebo... No, to sa asi ani nedá, lebo akože ak je Slovensko na niečo bohaté, tak sú to práve nárečia. No. Alebo ja neviem koľko úprimne, ale veľmi veľa. A ktorý z takých typických nárečí, ktoré si možno aj reálne zažila, počula, ťa najviac tak oslovil, alebo si zapamätala? Asi ten východňársky proste. A rozumela si im? Ako tak, že niekedy nie, ale teraz už viem aj trošku po východňarsky. Možno dá čo povedať. Či zmenilo sa niečo v tom, ako si chodila von, alebo že si začala s nimi piť? Že tam lebo tam na východe by ma to až tak neprekvapilo. No hej, tak trošku som tam komunikovala so Slovákmi, takže to proste sa nalepí na teba. A keď si potom prišla do Bratislavy, si tu pár mesiacov, tak je to dramaticky iné. Zase treba povedať, a ja budem pokračovať také jemnej stereotypnosti tu na Slovensku, že však aj tu je veľa východnierov, tak zase až tak veľa sa toho možno nezmenilo. Mne veľmi pomohlo to, že som študovala práve v Banskej Bystrici a to presne tam je najlepšia slovenčina, podľa mňa taká najčistejšia, najspisovnejšia. Lebo keď som prišla do Košic, tak mne povedali, že skade si, že tak pekne rozprávaš po slovensky, lebo máš proste čistú slovenčinu bez žiadnych tých narečí a tak ďalej. Ja ti to ako veľmi prajem, ale ja ako rodený Zvolenčan musím jemne oponovať, aj keď ja tu nie som v pozícii hostia. Možno preto, lebo som študovala medzinárodné vzťahy, tak tam možno... Dobre, môžeme urobiť takýto kompromis na teraz pre potreby podcastu. Stretávala si sa možno s tým, že predtým, ako si ešte nevedela možno tak, že si nebola taká sebavedomá v tej slovenčine, že možno tí Slováci na teba tak akože krivo pozerali, že a čo, ty si odkiaľ, a však sa to uč a tak ďalej? Poviem pravdu, že nie, chvála Bohu. Ja osobne som sa s tým nestretla, ale možno len viem povedať k tomu tak, že viac Slováci niekedy nechcú pochopiť, aj keď vedia, podľa mňa. Aj keď rozumejú tomu, čo hovoríš, oni ako keby sa zastavia a čakajú, pokiaľ to nepovieš pekne po slovensky. Že povieš nejaké slovíčko a snažíš sa nájsť, proste vypadne ti to z hlavy a snažíš sa nájsť nejaké vysvetlenie alebo povedať to po ukrajinsky, možno pochopia, ale čakajú. Nie, len čakajú. Toto pre mňa bolo také ťažké, lebo ja
čakám tú pomoc, pomôžte mi povedať, lebo som zavodla to slovičko, ale nič, oni len čakajú. S tým som sa stretla. Ty si zažila nejaký taký, že trapas vtipný? S touto slovenčinou? Jediné, takú situáciu, čo si pamätám, to bolo s takými slovíčkami, že pri nejakej konverzácii sa ma opýtali, že kedy plánuješ odísť na dôchodok? A ja, že však v júli. A proste, a všetci sa začali smiať. A ja, že čo sa stalo? Že som nevedela a potom som pochopila, že proste dôchodok a dovolenka pre mňa sú podobné slovíčka, boli teda. Takže to som sa pomýlila, že dôchodok a dovolenka, ale aspoň som si zapamätala navždy. No ty si sa teda naučila a prečo si sa vôbec rozhodla ísť do toho, že ideš učiť teda krajanov, kde si to tak nejak vyšpekulovala, že idem proste do toho a idem to robiť online, asi prevažne online. No hej. Vtedy to bolo preto, lebo ja som mala zlú skúsenosť a ja som chcela proste naučiť Ukrajincov po slovensky tak, aby oni mali motiváciu, aby mali tie hodiny zabavné, zaujímavé, aby vedeli čo najrýchlejšie sa naučiť po slovensky, lebo ja som sa učila pol roka a ani som nevedela rozprávať. Takže ja som chcela, aby za tých 3 mesiace sa vedeli naučiť po slovensky pekne a práve že rozprávať a tie také bežné situácie, lebo podľa mňa keď prídu sem len bývať, tak vtedy nepotrebujú nejakú gramatiku a do hĺbky vedieť po slovensky a všetky tie výnimky, čo máme v slovenčine. Takže ja som chcela, aby mali inú skúsenosť, ako som mala ja. Aby tá slovenčina sa im páčila a aby vedeli čo najrýchlejšie sa naučiť po slovensky. Čiže ty si chcela to urobiť proste tak, aby to bolo zaujímavé, praktické a hlavne asi konverzačné? Hej, konverzačné, to je podľa mňa najdôležitejšie a mne sa páči, že sa snažíme učiť, ja proste snažím sa spraviť tak, aby oni sa učili naopak. Nie, že od začiatku sa naučíme gramatiku, všetko to, čo musí ako keby podľa tých kníh učebníc, ale to naopak skôr, že môžeme už hneď komunikovať. Podľa mňa, na čo budeme sa teraz učiť vzory, keď nevieš mi povedať základné veci o sebe, nevieš komunikovať v banke. No ale ja teraz akože sa ponorím do slovenského školstva, do slovenských osnov, ako sme sa to aj my učili, aj teda ešte slovenčinu, tak tam v slovenskom tom školstve je teda tej teórie naozaj dosť veľa memorovania, že sa musíš naozaj veci učiť naspamäť a tiež by sa to možno zišlo trošku preriediť. Máte to tak inak aj vy na Ukrajine? Tiež sa učíte tak veľa teórie? Podľa mňa tiež sa učíme veľa teórie, tiež máme veľa výnimiek, ale neviem, nie je to podľa mňa až také ako v slovenčine. Tak sa mi aspoň zdá. Ale že aj tak všeobecne, že veľmi veľa teórie sa učí v slovenských školách, nie len čo sa týka jazykov, ale aj iných predmetov a možno by sa tak ako zišlo to tak spraktizovať a tak trošku zoštihliť. Hej, a určite to záleží od toho proste, aký cieľ majú študenti. Že keď chcú zvládnuť nejaké skúšky a tak ďalej, kde sa budú pýtať tú gramatiku, tak hej, ale keď len na to, aby tu bývať, tak na čo? Dobre, tak teraz si dajme taký modelový príklad. Ja som teda prišiel som zo Zakarpatia, čiže akoby kameňom dohodil, hej, z nejakého... To by si ma prekvapil, keby si začal rozprávať po ukrajinsky. Tak dobre zatiaľ neviem, ale viem, že sú tam huculanci a huculanky, aspoň teda v nejakej oblasti. Ale povedzme, že prišiel som na Slovensko do Bratislavy, chcem sa naučiť teda po slovensky, neviem nič a ty mi ideš teraz pomôcť. A ako mám postupovať? Dobre, nájdem si ťa nejakým spôsobom. A teraz vlastne, aké mám možnosti a čo ma vlastne čaká v rámci toho učenia? No, keď si úplne, že začiatočník, hej? Nič. Neviem. Viem iba, že dobrý deň, ďakujem. Aha, no super. Takže v podstate začneme... Proste existuje taký kurz, čo som spravila a že do tej A1 a 2, to spoločné 3 mesiace učenia, som dala všetko také základné veci, čo by si mal aj trošku tej gramatiky, aby si vedel poskladať tie vety aspoň a rozumel, prečo to tak hovoríme a prečo to tak je a kam dávať to som, čo Ukrajinci dosť ťažko majú s tým som a sa a si a tak ďalej. Takže toto aj tam je, ale len tak, aby to používať na praxi a ďalej len také základné bežné situácie zo života a proste snažíme sa rozprávať čo najviac. Začneme, neviem, o sebe a potom celkovo v meste a čo máme v meste a tam, jak v obchode sa rozprávať ako v banke, ako na polícii, neviem, že proste také bežné situácie na úradoch, no.
To je niečo, čo veľmi dobre poznajú všetci cudzinci na Slovensku. Aj v tomto podcaste, áno tak, máme pre vás ďalšiu skvelú súťaž, ktorá je... Ja chcem osobne od seba darovať niekomu z vás, kto dá nám najlepší nejaký komentár. Vyberiem to random, ale vyberiem medzi tých, čo dajú nejaký reálne, že od seba, nie len niečo, nejakú bodku, ale reálne napíšte svoj názor na ten podcast, možno nejaké nové slovíčka, čo ste sa naučili z našeho podcastu a vyberiem random najlepší komentár a darujem vám kurz slovenčiny, mesiac výučby slovenčiny v našej škole Focus. A s čím majú tak teda najväčší problém tí Ukrajinci? Ty si hovoril už to som, áno, čo sa týka jazyka? Áno, to som a tie sa a ten slovosled. Toto podľa mňa, lebo s tými koncovkami sa ešte dá nejak... Dá sa to pochopiť, lebo máme niečo podobné. Však v podstate tú koncovku nejak len prilepíš a to je v pohode. A to už nikto nepočuje. Hej, a to keď sa pomýliš Bystrice či Bystrici, to nikto ani nevie, ani Slovak. Takže tu to je jedno, ale ten slovosled hrá veľkú rolu. OK, čiže to je také, že to tam trénujete akože výrazne. Áno. Aby to bolo. A to trénujem takým spôsobom, že proste, keď oni mi povedia zlé, tak ja 300 krát opravím a už proste na ten, 10. krát už mi povie všetko správne. A už bude vedieť prečo, lebo ja stále, že čo tam si dal zle, na čo tam treba späť, vrátiť to sa na správne miesto. Lebo vy máte teda, alebo ja som aj videl na tvojom Instagrame, že vy máte také stretnutia, hej, také neformálne, že možno to bola grilovačka alebo niečo také, ale že sa stretnete a naozaj ako konverzujete slovenčine, alebo teda máte nejaké cvičenia. Áno. To som spravila teraz, keď som sa presťahovala do Bratislavy, to už bol môj taký môj sen dávnejší, sa stretovať offline. Áno, a to máme také stretnutia, lebo fakt ja už neučím, ale ja som pochopila, že ja som celkovo, že učiteľka niekde v duši a toto mňa fakt reálne baví a mne sa páči vysvetľovať a viem, že to najjednoduchšie vysvetlím komukoľvek. A tak som sa rozhodla, že prečo spravím to offline, keďže už som tu osobne, môžem v Bratislave to spraviť. Áno, a tam len komunikujeme a potom už keď oni spravia chybu v tej komunikácii, tak ja už tedy vysvetlím, že prečo to si povedal zle a ako je správne a už ďalší krát, keď povie, tak ja tak len nejak ukážem, že tá istá chyba. A toto takto sa trénuje v podstate. A taká kontrolná otázka, to už je vlastne, že offline. A my si zo začiatku rozhovoru pamätáme, že aj predtým bola príležitosť na nejaké také akože offline stretnutie, že kde sa zlepšuje ten jazyk. Tak máte teraz tam alkohol, tak akože keď sa stretávate, či to stále akože bez alkoholu? Zatiaľ alkohol nemáme, ale my sme sa smiali, lebo vtedy, keď sme mali to prvé stretnutie, tak vtedy bol zápas Usika, tak celé proste stretnutie sme sa smiali, že prečo tu nemáme pivko a tak ďalej, že ideme večer pozerať, tak mohli by sme spolu niečo také, ale nie, zatiaľ je to iba učenie, ale prečo nie? Ale zase don't push the horses, takže no. Áno. Čo sa Ukrajinci teda možno aj nejakej tej výučbe, keď už prechádzajú si tým kurzom, vedia naučiť možno aj o Slovákoch alebo Slovensku? Sú tam nejaké také lekcie, že lebo presne máme, že bežné situácie, banky, úrady, presne, že to je že veľmi praktické, ale je niečo aj také, že aby spoznávali tú novú krajinu? Alebo tých ľudí? Asi trošku áno, ale mne sa to až tak... Oni aj tak, keď tu žijú, tak proste s tým sa stretnú aj tak bežne a mne sa niekedy nepáči až tak do hĺbky to sa učiť, lebo to môžu aj vyskúšať sami v podstate. Nemám toho až tak veľa, skôr, lebo... Neviem, nemáme až tak toho veľa o Slovensku. Mne sa zdá, že oni sa o tom proste dozvedia aj tak v bežnom živote, ale niekedy máme jasne, že o Slovensku aspoň základné veci vedieť tiež treba, kedy vzniklo a tak a čo. A sa ťa niečo tak akože pýtajú, že počúvaj, že nevieš mi toto vysvetliť, že toto som videl a akože nechápal som, že dosť často. Čo napríklad? Možno neviem. Tak s tým, že počul, že ja im na hodine hovorím veľa a oni počujú niečo iné, úplne, jak to Slovák povie a sa ma často pýtajú, že prečo Slováci hovoria ináč. A ja potom, že jak vám to vysvetliť? No a potom už som začala vysvetľovať, že to sú také narečia rozdiely. A ostatné veci, že proste len počujú nejaké zaujímavé slovička alebo tie frázy také. Toto sa pýtajú často. Alebo maličké tie čiže, toto nevedia. OK, čiže také bez čoho vlastne
čiže vlastne to, bez čo dokáže fungovať aj veta, ale v tej hovorovej praxi to používame. Oni sa snažia proste dozvedieť každé to slovičko, že prečo, ako sa prekladá. OK, super. A budú teda rozumieť aj narečam. Teda chápem to tak. Tak dúfam. Že im odozdáš toto dedičstvo. S akými reakciami, predpokladám, že veľmi pozitívnymi už sa stretávajú, keď už ten jazyk vedia a vedia ukázať, že však nie sme síce Slováci, ale naučili sme sa váš jazyk a v takej akože bežnej situácii konverzačnej, tak podľa mňa už ten Slovák to potom tak akože ocení, nie? Že... Dosť. Hej, ja... mám akože dosť veľa komplimentov, čo sa týka slovenčiny, dostávam. A to úplne vidím tom veľký rozdiel, keď dobre rozprávaš po slovensky, tak na hranici, že na colnici proste úplne ináč sa začínajú s tebou správať, už ťa rešpektujú. Aj tak, že policajt ťa zastaví na ceste a keď začínaš s ním plynule rozprávať po slovensky, tak to je úplne iná vec, lebo ja mám špezetky ukrajinské a on asi očakáva, že ma zastaví a niečo tam bude také, no, že nebudem mu rozumieť, ale potom počuje a taký, že wow, ako pekne rozprávate po slovensky a kde ste sa naučili a také veci. Potom proste podľa mňa máš väčší rešpekt aj už ľahšie sa ti rozpráva so Slovákom a celkovo sa cítiš lepšie. Potom je taká špecifická záležitosť, že prízvuk. My sme sa bavili vlastne o situácii, keď som nevedel nič, vedel som dobrý deň, ďakujem. Ale to už je asi úroveň, keď už naozaj, že ovládam ten jazyk veľmi dobre, je nejaký takýto kurz alebo nejaké také techniky, pomôcky na to, že ako ho eliminovať, že ako ho proste vytlačiť a že keď proste budeš na mňa rozprávať, tak nebudem vedieť vlastne, že odkiaľ si. Alebo teda, že nebudem si myslieť, že si z inej krajiny, ako je Slovensko. No, hej. Podľa mňa áno, ale aj tak to je ťažké, lebo ja, čo už si myslím, že mám dosť dobrú slovenčinu, ale aj tak viem, niektoré slovíčka tam to i, mäkké, tvrdé, toto ešte mám problém zatiaľ. Ale celkovo áno, sa dá. Najlepší spôsob podľa mňa je to, aby si rozprával so Slovákmi a preto ja mám aj native speakerov v škole a preto už keď človek príde a povie, že mám B2, tak ja hneď ho dám na native speakera, lebo nemá to zmysel, keď rozpráva s učiteľom, ktorý ukrajino hovoriaci. A toto je najdôležitejšie, že proste opakovať tak isto, ako to hovorí Slovák a snažiť sa opakovať to proste tak isto a dávať pozor hlavne na to, že Slováci dávajú, jak sa to volá? Som zabudla to slovičko. Hej, na prvú slabiku. Dôraz, hej? No. No tak a to sú naozaj také špecifika, že to už fakt človek musí byť dosť posunutý v tom jazyku, aby presne vedel, že aby sa zamýšľal vlastne nad tým. Ja keď sa učím ukrajinčinu, tak s tým dôrazom tomu vlastne mám presne naopak. No hej, toto je ťažké. Že to strieľam akože hociako a potom si hovorím, však je to slovo, nie? Že asi ten človek to pochopí, ale tak akože občas pozeraj, tak ma divne, že ani nie, ale možno to bola presne tá situácia, že mi to chceli skomplikovať a vrátiť za to, že keď oni boli na Slovensku a niekde v nejakom obchode, im tá pani na schválne rozumela. No ale tak to necháme na inokedy a ja som sa veľmi tešil na túto časť. Ja tu mám vypísané, lebo však slovenské príslovia a kadejaké porekadlá, tak to je ako relatívne častý úkaz v slovenčine. No ale tie nebývajú teda veľmi jednoduché ani na nejaký preklad a to sa už ani nemusíme baviť, že nejaký doslovný preklad, to je naozaj akože skôr interpretácia toho, že čo človek pod tým si predstaví a chápe. Tak ja by som ti prečítal niekoľko príkladov a skús pri každom povedať, že či vlastne vieš, že či mu vlastne rozumieš, že o čo tam ide a či ho máte v ukrajinčine v tejto podobe alebo vlastne v inej a že možno znamená niečo úplne iné. Tak prvé je, že bez práce nie sú koláče. Áno, u nás je podobné dosť a že proste keď nezapracuješ, tak nič nedostaneš, že proste treba pracovať. Môžeš ho povedať aj v tej verzii ukrajinskej, ak si spomenieš? Asi Nie, nepamätám si teraz. Nevadí, dobre. Ideme na druhý príklad. Čiže takéto mám ukrajinsko aj v ruštine, lebo máme tam niečo s rybkou, že proste keď nezapracuješ, tak nechytíš rybku, niečo také. To si tak, nejako tak si to pamätám. Potom... Ale prekladať mne fakt je ťažké. Je to veľmi ťažké. Sa opýtajú, že prelož to do ukrajinčiny a ja proste neviem ti preložiť. Ale to sa nedá. Ale vieš, že špeciálne, že pri tom to sa nedá. To u nás sú podobné úplne, ale takto hneď ťa nenapadne. OK, druhý príklad. Lepší vrabec v hrsti ako holub na streche. Áno.
Краще синиця в небі, ніж журавель. Wow, ako pekne viem ukrajinské príslovia, porekadla, wow. Lebo ja viem lepšie slovenské než ukrajinské, ale tiež u nás, že lepšie v ruke než v nebe. Čiže ale nemáte tam toho vrabca a toho holuba. Hej, tak to iné. poradí. Dobre, takže tu sa zmenila iba živočíšna ríša. Ako by hrách o stenu hádzal? No, ako pstinu horochom, to isté máme. Čiže ale zásade... toto často napríklad sa používa, hej. Hej? U nás. A u nás tak tiež, myslím. Inak sme pri tom predchádzajúcom nepovedali, že vlastne čo to znamená, hej? Že lepší vyrábať z hrsti ako holub na streche. Niečo menej mať, než... Že ideš tak na istotu proste. Dobre, a teda ako by hral o scénu hádzal, to asi tiež vieš, že interpretovať? Hej. To proste... Že je to zbytočné. Áno, presne. A potom je štvrté, to tak akože tajne verím, že nebudeš vedieť. No, toto presne ja poviem ti pravdu, že som nevedela. Že nehač flintu do žita. Toto som nevedela a prvýkrát som to počula, fakt. A môžeš mi vysvetliť? To je také, že flinta, to inak ani akože myslím, že to je nejaký archaizmus, nejaké naozaj také zastaralé slovíčko, čo sa bežne už nepoužíva. A dúfam, že teda hovorím dobre. A je to v podstate akoby, že zbraň, že nehač tú zbraň, takú nejakú pušku, alebo čo to bolo, alebo nejaká vzduchovka do žita, teda nevzdávaj sa. Nevzdávaj to, proste poď ďalej a tak ďalej. Čiže poď ďalej a tak ďalej, vidíš, no to máme akurát... takýto podcast do jazyku. Čiže to je také, že aby si sa nevzdávala. Ale toto, fakt, že sa používa, toto som nikdy nepočula. Používa sa to... Tie predchádzajúce áno, každé hej, ale toto... Je to také, používa to možno staršia generácia, no hej. Ale môže sa s tým stále stretnúť. Ale jasné, že mnohé tie príslové porekadlá sú už na také úrovni, že to nájdeš možno skôr v knihách a v nejakých dielach umeleckých. A potom tu mám vypísané veľmi pekné frázy slovenské, ktoré už určite Ukrajinci žijúci na Slovensku počuli. A jednak ešte poďme na tie frázy, lebo však to je také, že to reálne používaš v priebehu dňa možno aj viackrát. Tie je ťažké vysvetľovať študentom? Nie, ja len... To je v pohode. Hej, ja sa snažím vždy povedať nejaký zaujímavý príbeh k tomu, to je najzaujímavejšie v tom a sa snažím, aby oni potom to použili v nejakej situácii. Že toto je, potom si zapamätáš ľahko. Dobre, tak prvý príklad je, že mám toho plné zuby. Že už mám toho dosť. Jasné. Vy máte niečo také podobné v ukrajinčine? Asi áno, že po horlomení, že tam alebo na brydlo, takže také. Ale ja si všímam, že vlastne tam sa menili akože zvieratá, hej, tu sa mení zase akože časť tela, možno, že už nemáš po zuby, ale máš len po hrdlo alebo po niečo. Mimochodom, hej. Potom je druhé, to je akože obľúbené, to počul úplne, že každý, že ty kokos. Hej. Ale nie je to, ja som to analyzovala už niekoľkokrát, nie je to zmena to, aby nenadávať nejaké nadávky, nie? Keď chceš byť slušnejšia, no hej, tak presne, to povieš, ale ako keď sa neovládneš, tak povieš aj iné, hej, ale... Hej. Ale je to proste trošku spravili mäkšiu verziu tej nadávky, nie? Akože podľa Slovenčia je dosť pestrá na nadávky, takže potrebovali sme aj verziu, ktorá bude taká ako jemnejšia, slušnejšia, ale zároveň si myslím, že to je také, že áno, jedna vec, že nechceš nadávať, alebo nemôžeš nadávať, a to je také ako spoločensky priateľné, ale zároveň je to taká akože taká situácia, že si poviem, že fúha, alebo tak akože, že nepotrebujem sa tak ako odľahčiť nadávkou, ale zároveň... potrebujem za seba niečo tak akože vydať, vieš? Ale vieš čo, my sme nepovedali, čo to je presne za slovíčko, tak nech odhadnú, čo to bolo. O čom teraz sa bavíme, či niekto odhadol, čo to bolo, o čom sa bavíme. No, lebo my sme povedali, ale podľa mňa sme nepovedali toto. Nepovedali sme vlastne, že preklad, že čo to je, lebo pri tom prvom môžeme povedať, že mám toho plné zuby, že zuby sú zuby, to je v ústach a toto druhé, dobre, to zatiaľ nepovieme. To nepovedzme. Ale môžeš kľudne už teraz, lebo sme vysvetlili už. No kokos, no tak to je kokos na nejakom strome, niekde v exotike, to si dáme, všetci poznáme to z dovoleniek. Ja to porovnávam tak, že u nás tiež existuje nadávka a potom sme spravili z toho, že blin. Ale toto je proste palacinka. To tiež také, že povieš, ako tak zmekčíš trochu tú nadávku, aby nenadávať. No, tak to tiež. To je podobné, hej. Ja si myslím, že to je také proste rovnaké v tom. Tak toto zase ukazuje, že Slovenci, Ukrajinci sú naozaj akože v mnohých veciach blízki. Potom je tretia vec, tretí príklad, mám to na háku.
Že doslovne, stretol si sa s tým určite? Že mne to je už jedno, hej. Hej. Že doslovne je to, že mám to na háku, akože hák je niečo, za čo niečo zavesím a potom napríklad ťahám, alebo neviem, v hák to môže mať akože mnohé spôsoby využitia a toto je presne, že je mi to jedno. Máte niečo také podobné? Áno, určite máme, ale teraz rozmýšľam, mám to na háku, že máš to proste na háku, teraz sa ti nechce, chápem, tak poďme ďalej. A potom, to je iná káva, to sa používa často. To som nepočula. Ja som viac používala, že nie je to moja šálka kávy, toto že toto často používam. To je, ale môžeš vysvetliť ten teda význam, že to nie je pre mňa, že to nemám rada, ale to som ani nepočula fakt. Vieš čo, to by bolo také, že napríklad predstav si, že sleduješ nejakú reláciu, alebo neviem, nejakú spevackú reláciu. Hej, na tomto vysvetlím, niekto spieva, 5 spievajú zlé, potom ide 6 a potom si povie, aha, no tak, fúha, áno, tak ja som to si už je iná káva. Toto, hej, že u nás sa povie, no to chcem, že inšia rič. To už je iná vec. Že to takto, hej. Že to už je úplne iné. Presne, tak to je už úplne iné a väčšinou sa to používa v takomto pozitívnom slova zmysle, že niekoho akože tak s takým obdivom mu niečo vyjadri, že je to fakt, že super. Chodiť okolo horúcej kaše. No, u nás tiež. Chodíte dovkola. Ale nepovedaj to presne, čo treba bolo napríklad, že chodíš dookola. To tak aj v slovenčine. Že sa tomu vlastne tej odpovedi sa vyhýbaš. Áno. A posledný príklad, držať niekomu palce. Že držím palce sa väčšinou hovorí. Áno, a u nás, že kulečky. Držím kulečky. Kuločky sú tiež tieto? Kulečky. No, že takto. Akože držím prsty, hej? Hej, no, ale nie, že takto držím kulák. Toto je, keď takto spravíš, tak držím kulečky. OK, tak toto máme vlastne tiež veľmi podobné. My máme tak, že držím palce. A my ich reálne držíme vtedy. Aj keď som sa stretol s takými akože reakciami Ukrajincov, ktorí sú na Slovensku, že im to prišlo také divné vlastne, že držím palce, že vieme o jednej osobe, ktorá chodila na nejaké ako skúšky a vždy kolegovia slovenskí povedali, že držím palce. A ona si vždy tak povedala, že to proste, akože čo mi to hovorí, jednak, že možno nerozumela a potom neskôr už keď vedela, tak je to prečo také divné, že to je taká divná fráza, že čo držím palce, že tak akože nech ti to vyjde, alebo ja neviem, že niečo iné, ale viem, že to prišlo veľmi zvláštne. Ale u nás to také podobne tiež, ale kulečke držím. Ale to, ja som si myslela na začiatku, keď povedali, že držím palce, ja som asi dosť dlhý čas som si myslela, že takto, vieš, že nech sa ti darí, ale takto držím palce. Lebo palce, neviem, ale už potom som pochopila, áno, ja viem, že to je prst, ale už som potom pochopila, že takto. Áno, my takto držíme palce. Hej, takto držíme. Vieš teda poradiť takto na záver nejaké konkrétne praktické tipy, alebo možno také, že memotechnické pomôcky, vlastne čokoľvek, čo by človeku, ktorý ešte si možno povedal, že ešte chce sám na tom nejak popracovať a potom sa k tebe prihlási, že aby sa teda mohol zlepšiť v tej slovenčine, možno zo pár nejakých tipov, ak ti napadnú. Áno, prvé to je, že by vymýšľal ku každému novému slovičku, s ktorým sa stretne, vymýšľal možno nejaký príbeh, ale nejakú zaujímavú situáciu. Mne to fakt, aj mne osobne to pomáha niekedy, ale aj viem, že aj študentom, keď vidím, že nevedia nejaké slovičko, tak ja k tomu dám príbeh a to je najlepšie, akože fakt pomáha, takže môžu si sami vymýšľať tie príbehy. A presne je dobre, keď sa stretávajú, nech proste si nemyslia, že spravil chybu a to je zlé. Ale presne, keď sa stretne s nejakou situáciou, kde spravil chybu, tak len vtedy si za to slovičko zapamätá, keď tam práve bol nejaký trapas. Takže toto je jedna vec. Druhá, sa nehanbí poprosiť Slováka, kamoša, kolegu, niekoho proste, aby ťa opravoval. To je veľmi dobré. Ja tiež aj doteraz prosím, aby ma opravovali Slováci, lebo chcem vedieť, kde robím chybu a presne to som dozvedela, že robím tam a tvrdé a mäkké trošku ešte v tom proste tej výslovnosti. Takže toto, aby ťa opravovali Slováci a
tretia, možno sa nehanbiť začať rozprávať s niekým aj proste vonku, aj v robote, v obchode, proste začať s niekým komunikovať, keďže sami teraz momentálne sa chcú zlepšiť v slovenčine. No bo ja myslím, že keby si sa niekomu akože prihovoril a povieš mu, že chcem, no nemusíš mu hovoriť, že chcem si zlepšiť slovenčinu, prosím vás, koľko je hodín, ale len sa tak spýta, že a koľko je hodín? No? A ten človek akože povie, to akože ten, myslím si, že cudzinec zvládne bez problémov a zároveň si získa potom také sebavedomie, aby to skúšal častejšie. Začať to aj so čašničkou napríklad, že nehanbiť sa len povedať, nie len, že poprosím si látečko, ale proste ďalej povedať sa, opýtať, čo je lepšie, čo poradíte a tak ďalej. Alebo jedenkrát latte. No. Latte. A keby si mala, teraz to otočím, a to je finálna otázka, keby si mala ty naučiť Slovákov 3 slova v ukrajinčine, také, ktoré naozaj, že to potrebujú, a ktoré by to boli. Tak podľa mňa, jasne, že buď láska, ale to je také pekné slovo, nie? To je Slováka, hej. Buď láska, ďakujú a možno by som naučila už ťažšie slovo, lebo to dobrý deň, privet, to už každý Slovák podľa mňa vie, ale nejaké zaujímavé, že skús to povedať, možno aj ty, že nasoloďujete sa. Čo to je? To je dlho. Vieš čo, ešte, aby som si počul od teba raz, tak čiže buď láska bol, že prosím. A druhé slovičko sme mali ďakujú, to ďakujem. A tretie slovičko? Nasoloďuvatis. Nasoloďuvatis. No, super. Ako si myslíš, čo to je? Vieš čo, neviem. Úplne netuším. To užívať si. Jedlo? Užívať si. Dobre. Ale ja som teraz rozmýšľala, že by som chcela dať ti nejaké úplne iné slova. Lebo také, že ďakujú a buď láska, to ľahko sa zapamätá. A teraz už vieš nové iné úplne slovíčko. No, tak akože hardkorové. No, to je ťažké. To som vymyslela. Super, ďakujem, že si prišla. Super, ďakujem ti aj za pozvanie. Sledovali alebo počúvali ste ďalšiu epizódu podcastu Áno tak s Anastáziou Štyk. A všetky dôležité informácie zverejňujeme na našom Instagrame, ale môžete nás sledovať na TikToku a YouTube kanály. A keby ste nás chceli podporiť, tak opäť nám stačí napísať na náš Instagram. Ďakujem pekne za pozeranie, majte sa príjemne.